Len pred pár minútami sa zatvorili od rána naširoko otvorené dvere do televízie Markíza. Prešli nimi tisícky vás, našich divákov. No a výsledok? Naše aj vaše rozžiarené tváre a doslova úžasná nálada. Po dnešnom dni sme si opäť viac ako istí, že máme tých najlepších divákov. A to z úplne celého Slovenska. Z Nitry, z Margecian, z Nových Zámkov, z Dubnice nad Váhom a sme radi, že sme tu! Bavíme sa! A veru, bolo si z čoho vyberať. Určite najväčší záujem bol predovšetkým samozrejme o to, čo sa s tou Markízou spája, to znamená o našich ľudí, o autogramiádu, o stretnutie s predstaviteľmi ordinácie v Ružovej záhrade. Natáčalo sa tu Modré z neba, na pódiu prebiehali vystúpenia, ktoré moderovali moderátori zo Superstar. To, že niekto vstane v noci alebo veľmi skoro ráno a príde sem k nám, že tí ľudia sú veľmi dychtiví po informáciách, že neuzomajú len tie veci, ako sú hviezdy a ich imidž a atmosféra, ale štúdio, televízia, zázemie, to, čo bežne nie je vidieť. Takže to je pre mňa veľmi prekvapivé a milé. Je to naozaj fantastický deň a sme radi, že toľko ľudí prišlo, pretože si to veľmi vážime. Okrem toho dnes padali akékoľvek bariéry. Vyšlo nám v ústrety, že sme nemuseli čakať takú veľkú frontu do štúdia, že teda nakoľko manžel je na vozičku, tak nám to umožnili. Mysleli sme aj na tých najmladších. Malinký má 7 mesiacov a je to jeho premiéra na dňoch otvorených dverí. A špeciálnu starostlivosť sme venovali aj špeciálnym prípadom. Podpisujem tehotenskú knižku, dozvedel som sa, že to bude dievčatko a držím palce, aby bolo zdravé. Keby mala nejaké problémy, samozrejme môže prísť k nám do ordinácie. Jožko, máte šancu vyšetriť? Teraz už, ja si myslím, že to je taký 8. mesiac toto však. Áno, to už bude 9. Už bude 9, už je pred. Ja to už mám v oku, fakt. 9. trimester. Áno, 9. trimester. Tak to dáme. To ste v šoku, nie? Ja sa teším, že každý rok to má proste takýto ohlas, že tí ľudia sú neúnavní a neustále chcú vidieť tú Markízu a tých ľudí, ktorí Markízu tvoria. Ja sa z toho veľmi teším. Tento deň je vždy nabitý nejakou pozitívnou energiou a myslím si, že z tej energie potom žiješ celý rok. Ten dnešný deň je stále dôkazom toho, že Markíza je silná, má čo ľuďom povedať a majú ju ľudia stále radi. A im za to ďakujem. Podľa mňa to je dobré, že som chodia ľudia preto, lebo nás chcú vidieť a tešia sa z toho, lebo my sa tešíme tiež z toho, že oni sú tu. Jedna dáma prišla a hovorí: jej, pán Farkašovský, vy ste každý večer u nás v obývačke. Odteraz budete aj na chladničke. No a my veríme, že tým, čo ste tento rok zostali doma, sme aspoň takto sprostredkovali všetko to príjemné, čo sme tento rok zažívali a čo sa vám snažíme celý rok sprostredkovať cez televíznu obrazovku. Darina Mikolášová, televízia Markíza. Obrázky a videá z dňa otvorených dverí si môžete pozrieť na internetovej stránke www.markiza.sk. No a čo bude v relácii dnes? Ďalšie nešťastie v slovenských horách a obeťou bol opäť chlapec zo zahraničia. Ľudia sa už neboja začať si nový život trebárs v 40-ke. Prejavuje sa to žiaľ aj v rozvodovosti starších manželských párov. A boli sme aj na megazraze motorkárov. Prežite ešte príjemný zvyšok víkendu. A pekný večer a dovidenia.